nevýhodnej situácii. Dovolte, aby som privítala predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku, predsedu KDH Milana Majerského, predsedu SAS Branislava Gröhlinga a predsedu demokratov pána Jaroslava Naďa. Ktorí platia dane. Ja sa vás pýtam, čo za to máte? Čo vám dali? Iba jedno veľké zdieranie celého národa. Pretože táto banda, ktorá nám tu vládne, vie dvíhať iba dane a poplatky. A pýtam sa, že prečo? Prečo to robia? Aby tu mafiáni sa prevážali po luxusných autách? Zdvihnú vám dane. Tak sa opäť pýtam, že prečo idú dvíhať? Zdravotníctvo je v absolútnej katastrofe a už aj slušní, poctiví ľudia začínajú krvácať, lebo nemajú z čoho žiť. Toto je výsledok 2 rokov vládnutia. ...26% ľudí na Slovensku nedokáže vyžiť zo svojho platu. V Českej republike je to 10%. Toto je výsledok 14 rokov vlád Roberta Fica a celej tej svoloče okolo neho. Som odporúčala, aby miesto varenia džemov najprv zastavili odlievanie miliónov eur do daňových rajov a prinútili svojich miliardárskych priateľov platiť férové dane tiež. Tak nech vedia, že to nie je kvôli tomu, že sa málo chodia kláňať Putinovi, ale že to je presne preto, o čom hovorím. Že sú natoľko opití svojou mocou, že stratili kontakt s realitou slovenského života, že ponižujú svojich voličov.